Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes tu nemáme veľa práce, ale mám tu pár super oznamov, hlavne dva pre slovenských zákazníkov, pretože v slovenských tetách aktuálne Revolution má novo parfémy a prebieha tam 20% zľava. Kedy bude akcia končiť, vám píšem tu, ale nie je to len 20% zľava. Pri nákupe dostanete paletku zadarmo. Toto je paletka Bronze Lights a obsahuje krásne, využiteľné odtiene, či už matné alebo trblietavé. Nechcem sa nejak venovať líčeniu s touto paletkou, pretože máme tu ešte niečo lepšie, ale proste táto je zadarmo, takže je úplne najlepšia. Ale tým, že som si dnes nerobila tiene, tak poďme aspoň otestovať, že ako to je pigmentované. Aj keď trošku mám bronzer, asi ešte taký veľký rozdiel to nebude. Dávam si túto cappuccino farbu do záhybu. No a teraz si zoberiem túto trblietavú hneď vedľa a dám si ju na celé pohyblivé viečko. Túto svetlú matnú si dám úplne jemne do vnútra kutika, lebo mám také, že dosť veľké kruhy pod očami dnes. Mne sa strašne stmavujú aj tie vnútorné kutiky, takže fú, akože výborne kryje táto svetlá. No a aby sme ju poriadne otestovali, tak si teraz beriem túto tmavú, takú čokoládovú farbu a dám si ju na spodnú linku. No a myslím, že hneď je ten make-up krajší. Toto bude nádherné quattro, hlavne na jeseň. Je to využiteľná, krásna, dobre pigmentovaná paletka zadarmo. Bronze Lights. Pokiaľ ste ale nesledovali moje Revolution videá predtým, tak možno neviete, že tieto ich toaletky sú inšpirované veľmi známymi svetovými vôňami. Akože s tou 20% zľavou tá stovka vidí úplne, že geniálnu cenu. Sú to perfektné vône na každý deň a ja začnem vám predstavovať tieto pánske vône. Exkluzívne iba v Tete nájdete Carbon Pulse a Carbon Pulse je dupe na Tom Ford Anthracite. Ja som vám v minulom videu hovorila, že toto je taká najmenej moja šalk kávy, lebo je to taká ťažšia vôňa, koženo, koreneno, drevitá, ale teraz mne príde tak sexy. Pozadí ma presne takéto niečo akvatické. No a práve tie koženo, drevité tóny tomu dodávajú veľmi taký klasy nádych. Vôňa pre gentlemana, proste pre pána, ktorý má úroveň. No a pokiaľ by ste svojom partnerovi chceli kúpiť niečo ľahšie, sviežejšie, vhodné na leto, tak je tu táto vôňa Limitless Noir, ktorá je dupe na Chanel Blue. Úplne ľahká nadnesená vôňa, citronová kôra, tam fakt veľmi cítiť, bergamot, meta, levandula, ananás, zelené tóny. A v základe je santalové drevo, amber, fazule tónka. No a k tým dámským, pretože myslím, že skôr tie vás budú zaujímať. Je tam úplná topka Revolutionary a Revolutionary je dupe Lancôme La Vie Belle, čo je teda univerzálne milovaná vôňa. Strašne klasická, ženská, každodenná vôňa, ktorá je taká niečo medzi sladkou, kvetinovou, pudrovou. Myslím, že je to vôňa, ktorá je vhodná pre ženu, ktorá chodí už do práce a nechce na deň niečo príliš vyzývavé, povedzme, ale stále chce pôsobiť elegantne žensky a tak upravene. Floral Seduction je ako keby menej sladká a viac kvetinová a viac púdrová. Tu vyslovene preražajú tóny, povedzme, bledorúžových kvetiniek a púdru. Je to dupe k parfému Victor & Rolf Flower Bomb a toto je vážne taká kvetinová bomba. Prestriedajme to s niečím sexy. No a túto vôňu možno veľa z vás ani nevoňalo v origináli, ale na Instagrame ste určite zachytili vôňu Baccarat. Ja som ani nevedela, že to je dupe na Baccarat a ja som to ovoňala, že to je Baccarat. Pre veľa žien to bude skôr taká večerná vôňa, ale pokiaľ ste odvážne, rady možno pútate pozornosť a chcete mať parfém, ktorý je fakt sexy, výrazný. Za mňa najkrajší flakon koník je tento, je to Revolution Love toaletka a toto je dupe na Gucci Flora. Ultra ľahká kvetinová vôňa, ktorá má v pozadí ako keby taký cukrik. A toto je pre mňa vôňa, ktorá je skôr pre mladšie slečny, ale viem si úplne predstaviť, že hociaká veková kategória môže mať rada také veľmi hravé kvetinkové vône. Takže teraz nielenže ušetríte 20% pri nákupe vône, ale ešte aj v slovenských tetách dostanete túto krásnu paletku zadarmo. No a teraz trošku pocestujme. Viem, že tu máme sledovateľov z Českej republiky. Neviem, či už, ale ak teraz ešte nie, tak v najbližších dňoch vám tam určite do českých tiet pribudnú
tieto dve paletky a na 100% si ich tam všimnete, pretože bude to v samostatnej barkete, čiže budú tam tieto dve paletky plus tento nádherný set štecov. Sú to dve paletky za úplne super cenu, táto jedna je skôr taká neutrálna. No a pozrite sa, ja keď si zakriem túto stranu, vznikne mi v podstate takáto paletka, stelesnenie dokonalej nude paletky. Tam sú presne odtiene, aké ja mám rada. Potom, ak to chcete oživiť, si odkryjete túto stranu. Krásne rúžové, trblietavé, zlaté. No a toto je tá druhá a s tou sa aj dnes budeme líčiť, aby sme mali niečo farebné. Toto je paletka, ktorú proste chcete teraz na leto. Pôjdete s dievčatami na koktail, môžete si zladiť svoje líčenie do farby koktailu, aký si chcete dať. No a ešte sa k tomu môžete aj naličiť týmito nádhernými štecami. A mimochodom, okrem týchto štecov, do českých tiet pribudol aj tento boxík, kde je teda 5 štecov, 2 na tvár, 3 na oči, takýto obal. Ak by ste nechceli sadu štecov, tak v českých tietách nájdete aj tieto jednotlivé štece. No a myslím si, že to môže byť inak pekný darček, ak chcete niekomu dať, že skombinujete túto čiernu paletku, takú nude, s týmito zlatými štecami. No a ultra pekný darček môže byť napríklad takéto kombo, farebná paletka, farebné štece a táto love vôňa. Pretože aj v českých tietách zoženiete tieto toaletky, ale namiesto tejto Creative, čo je ako Baccarat, tam zoženiete túto, ktorá sa volá Timeless. A Timeless je dupe na populárny Armani Sy. Armani Sy je jedna z mojich najobľúbenejších vôní. Ja tam strašne cítim také ovocné tóny. Povedzme, že vôňu broskyne. Je to strašne také šťavnaté, sexy, sladučké. No a stačilo ukazovania, poďme sa líčiť. Dobre, sme v ďalšej časti a ja si po 100 rokoch dávam masku. Ja som úplne šťastná, že mi poslali túto zásobu masiek, ktoré tiež nájdete v tete, ale nie je to žiadna novinka. Sú to masky, ktoré sú tam už dlhodobo a sú dlhodobo veľmi, veľmi obľúbené. A ja som si práve dala túto čistiacu s čiernym uhlím, ktoré sú také zábavnejšie, tak sú tieto z kolekcie Friends. A napríklad Monika má funkciu vyhladzovať pory a zároveň čistiť. Phoebe je s vitamínom C. Chandler je detoxikačná s rúžovým ílom a hydratačná hyaluronová je Rachel. A posledný Joey je s kyselinou salicylovou. Takže ak máte akné, tak tento Joey je fakt pekný. No a toto si rovno dávam do kúpeľne. Toto je tak pekný roller. Akože páčia sa mi aj tie rúžové a tak, ale tento biely, vy si ani neviete predstaviť, ako si ja toto užívam, pretože ja mám za sebou taký týždeň a taký víkend ma ešte čaká, že toto je presne daň za to, keď idete na mesiac na dovolenku. Predtým stres, potom stres, že vlastne na tej dovolenke ste si aj neoddychli toľko, koľko by trebalo. Ježišmaria, týmto by som strávila 15 minút. Urobila som si taký drink, že to chutí ako roztopený twister. Presne ma to naladilo na také pastelové letné líčenie, aké si urobíme. No ale predtým dávam dole masku. A čo tiež nie je novinka, ale dlhodobo veľmi obľúbené, tak sú ich séra. Niacinamid so zinkom je také moje go-to, tým, že mám takú problematickejšiu pleť dosť často. Ale teraz si dám toto sérum. Je to s kyselinou hyaluronovou a tým, že som mala už takú čistiacu masku, tak si myslím, že ten niacinamid so zinkom netreba. A radšej takto naplampovať tú moju unavenú tvár. Akože... Ó, a vlastne som vám ani... nehovorila, ak ma sledujete na Insta, tak možno viete. Dala som si vypustiť túto tú migráciu z pier. Samozrejme, že to zobralo aj trochu tej výplne, čo mám v perách. Konečne už nemám takú tú vec nad perami. Poď máme pripravenú. Štetce si často netestujeme a úprimne ja som ešte Revolution štetce ani netestovala. Čiže všetky, ktoré nájdete v tete, táto farebná kolekcia, táto zlatá kolekcia a ešte aj tie samostatné si teraz otestujeme. A ako som otvorila tie farebné štetce, tak som zistila, že tam je aj takáto krásna chutná taštička a mne sa tak strašne páčia tieto štetce, že sa vyslovene teším na ne. Budem používať teraz na make-up aj nejaké Revolution produkty, to všetko uvidíte, ale hlavne sa chcem zamerať na recenziu týchto štetcov. Ako prvé si teda beriem tento štetec. Tento štetec je skôr tak na aplikáciu podkladovej bázy, ale ja som si dávala to sérum aj tú masku, tak to asi není potrebné. Urobíme to tak, že si aplikujem tým make-up. Mimochodom používam tento môj obľúbený, čo som vám odporúčala, Super Serum. No a ako sa tak pozerám, tak ja som pôvodne chcela len tak, že rozotrieť ten make-up týmto štetcom, ale
Normálne to, že aj pekne zapracováva. Polovicu si urobím s týmto štetcom. Mimochodom, toto sú fakt, že ultralacné štetce. Toto je mega dobrý make-up. Vidíte, že úplne krásne to zapracovalo. A druhú stranu si zapracujem týmto zlatým, takýmto skoseným, ktorý možno, že bude lepší na pudrový make-up. Ježiš, no dobre, tak s týmto to ide jednoduchšie a rýchlejšie to zapracovávanie. Toto je naozaj štetec určený na make-up, že ráno to budete mať raz, dva hotové. Ale čo sa pozerám, tak pozrite sa, že tento štetec robí oveľa menšie krytie ako ten oranžový. A som si istá, že to vidíte aj na kamere. Vyzerá to síce prirodzenejšie a krajšie, ale tu som dokázala vytrieskať z toho oveľa vyššie krytie. Čiže vidíte aj, akú veľkú úlohu zohráva výber nástroju. Ja neviem, čo mám s týmto okom, ale úplne také hlieny mi z neho idú. Trošku si to ale doladím ešte týmto štetcom, lebo rada by som mala rovnakú pleťovku na obi dvoch stranách. Zafixujem pod očami. Na puder tu mám na výber z dvoch štetcov. Jeden je teda taký ako keby plochší a tento je taký klasický gulatý. Beriem si tento Super Matte puder, ktorý vidíte, že mám dosť rada od Revolution. Nanáša sa to úplne v pohode. No a teraz tento zlatý. Inak, ak sa vám zdá, že sa ponáhlam, tak neviem, či nemám náhodou zápal spojuky, čiže hneď potom, ako to dotočím, idem na očnú pohotovosť. Osobne mi trošku viacej vyhovuje práve tento štetec, keďže tento je taký trošku ako keby tvrdší, ale tento vám dokáže vyčarovať vyššie krytie, keď máte puder, ktorý chcete, aby kryl. Perfektný štetec na bronzer je tento z tej sady neonovej a idem použiť tento môj obľúbený Revolution bronzer. Tento som si v poslednej dobe strašne obľúbila. Ja som ho vždy mala rada, ale teraz posledne sa mi zdá ešte lepší. Krásnu farbu má, že vôbec nie je oranžová, ale zároveň není moc studené, lebo keď sú už potom príliš studené tie bronzery, tak mi to robí také ako bláto na tvári. Toto je super štetec a takto si ho stlačím a urobím kontúry nosa aj tu nad perou. No a pekne to ešte rozmažem. No a nový nos mám hotový. Duo Revolution. Na lička použijem ten zlatý štetec, čo som si dávala bronzer, takže tento môže byť aj na lička. A nanesiem. To je pekná farba. No ale na ktorý štetec som sa mega tešila, tak je z tej sady neonovej a to je štetec na rozjasňovač. Dúfam, že bude taký dobrý, ako vyzerá. Toto nie je moja farba rozjasňovaču, som práve zistila, ale ten štetec je super. V zlatej sade máme tri štetce na oči, z toho jeden je takýto skosený. Tým si idem urobiť obočie. Tak a teraz to, na čo všetci čakáme. Idem sa vyblázniť s touto paletkou. Teraz vám ukazujem aj nejaké svoče, pretože toto je jeden skvost. Tam je tak krásny výber odtieňov a veľmi nevšedných. A hlavne tie pastelové odtiene často bývajú málo pigmentované, ale tu sú brutálne pigmentované. Na oči mi tu zostali tieto štetce. Tento je samostatne, tieto sú z neonovej kolekcie, no a tieto dva sa mi páčia asi najviac, tie sú z tej zlatej kolekcie. Aby boli tie farby čím výraznejšie, tak by bolo dobre, keby som mala biely podklad, ale aby sme ich videli skutočne v akcii, poďme len tak proste na nepripravené viečko. Beriem si ten štetec, čo je samostatne a idem do tejto farby Pout a tu si dám takto do vonkajšieho kútiku. Toto bude také veľmi rozpité líčenie, také eterické. Nebojte sa, to ešte trošku si začistím. S týmto plochým zlatým štetčekom idem s farbou Flawless. Inak tu Flawless si trošku zmiešam s touto Beddy. No a dám si to do vnútorného kútiku. Wow, to je fakt pekné. Toto vážne nie je tak bežné, aby pastelové farby chytali takto dobre na nepripravené, zapudrované viečko, pretože napríklad aj čo mám tiene Natasha Denona, tú pastel paletku, ktorá stala 80 eur, tie tiene takto nevyzerajú. Ani náhodou, ja som bola strašne sklamaná z tej paletky. Poďme si to tak trošku porovnať. Myslím si, že ak ste chceli túto paletku, vážne si ju nekupujte, podľa mňa nie je moc dobrá. Tu nájdete veľmi veľa podobných aj rovnakých odtieňov. No a tu do toho stredu si beriem farbu Airbrush na ten neonkový štetec úplne takto jemne do toho prechodu medzi tými dvomi farbami. To je neuveriteľné, že metalická farba ide naniesť dobre takýmto štetcom. Táto je brutálna tá farba, lebo ja idem úplne jemne a to je neskutočne metalické. Beriem si tento rúžový štetec a rozmažem okraje. Celé to musí byť také rozpité. A tento žltý detailný použijem na farbu Full Face a tu si dám takto sem, aj na druhej strane. Ona je taká jemne fialkovejšia. A zároveň si ju dám aj na spodné viečko.
Tak, trošku sa ešte dobrouzujem. Ja úplne nechápem, ako je možno, že toto je na kamere tak vidno, lebo v realite to vôbec tak nie je vidno. Trošku tuto som zabudla s rozjasňovačom ísť. Opäť si beriem tento štetec, ktorý som položila na obočie a idem do toho krásneho indigo odtieňa fashion. A to len takto pri línii myhalníc úplne jemne si dám. A tiež nech sa to pekne rozmaže do tej ružovej. Taktiež spodné viečko. Našli si zoberiem tento žltý, idem do odtieňu Romance. A to je vyslovene len vnútorný kútik jemne prejasniť. Idem dokončiť zvyšok make-upu a budem späť. Ešte malé doťuky. To si dávam tú farbu, ktorú som si dala aj do vnútorného kútiku. No a keby nemám zapálené oko, tak to vyzerá ešte lepšie. Presne na toto som mala náladu. Ja už sa posledne farebne často neličím, ale o to viac si to užívam. Ja som si dala ešte trošku linku, ale ak ste typ, že sa vám nehodí linka, tak toto líčenie sa vám bude hodiť ešte o to viac. Ale ja neviem, ja proste nejak potrebujem linku. Dobre, to by bolo všetko na dnešné video. Ja vám fakt vrelo odporúčam kúpiť si túto paletku. Na to leto sa podľa mňa budete tešiť ešte viacej s takýmito farbami. No a nezabúdajte, že akcia 20% na vône v slovenských tetách a paletka zadarmo platí len obmedzený čas, takže aby ste nepremrhali šancu mať takúto krásnu paletku zdarma. Ja vám ďakujem za pozornosť, lúčim sa s vami a teším sa na vás na budúce.